dámy a páni, dneska vás vítam u nového videa a v dnešnom videu sa tu pozrieme na nový update v Brawl Starse. Aj keď akurát ja som sa išiel pozrieť na obchod Play a neukazovala mi tam žiadna aktualizácia, že by sa malo aktualizovať Brawlko. Takže ja neviem, že či to je voľaké zabugované, ale máme tu novú obrazovku, aj novú sezónu mi tu píše dole, takže ja neviem, že čo sa deje. Ale rád by som to išiel s vami okúknuť, takže ako prvé tu máme nové mega questy, všetko nové, hej, pretože je nový Brawl Pass. A máme tu voľaký Mechmas Brawl Pass, celkom zaujímavé. A máme tu tieto dva skiny, to vyzerá, to je na koho skin, to je Crow? Nie, to nie je Crow. Čo to je? To je Crow. Není to Crow. To je na koho skin? Na Mandy máme skiny mecha, ale mne tu neukazuje, akože by tu mal byť voľaký nový, väčší update, hej, že proste voľaké Brawly Days, alebo dačo. No. Máme tu nejaké free offerky, máme tu mecha box za 79 gemov, ktoré si nechcem minať. Máme tu nejaké výročie Brawl Starsu, že voľaký countdown, alebo jak sa to vlastne číta. Máme tu proste náhodné stardropy, tak to poďme otvoriť. Máme epickú stardrop, máme úplnú sračku, chamo, to je taká blbo. No a každopádne mi sa tu neukazuje, že by tu mal byť voľaký nový update, alebo ja neviem proste. Ty bado, si môžem... Ježiši, ja to nemám, ja že mám 5000. Ale ako je tu ten nový update, ale ako ja som čakal nejaké Brawly Days alebo niečo. Ako ten update tu je, ale to je proste úplne čo?